Sospel. Sovské mange. Čiže akurát opúšťame Sospel, kde sme strávili... do chriapy. Dobrý deň, halo, mic check. Sme strávili deň. Teda respektíve skôr noc. Sopky. Ani to veľmi nie. Naposledy sme robili rozhovor, keď sme boli pred Pizou. Čiže začíname od Pizy. Čo si spomínate z Pizy? Jasné, tam šikmá väža, hej. Aj tie katedrály boli pekné a bolo to dosť veľké tam, takže to nebolo také ako vo Florencii. Afroamerický biznis sme si povedali. V Pize sme stáli ale iba 2 hodinky. A možno aj toľko nie, že? Dávali sme tam high five tým ľuďom, ktorí sa opierali o sochu. To bola celkom sranda. A z Pizy sme išli kam? No do La Spezia. Že? Spezia, jasné, tam som šoferoval ja a tam bola ty si najprv išiel cez tie najhoršie úseky, nudné, a potom som išiel ja v tom meste. A ty si išiel cez tie najhoršie úseky. Práve, že mi sa to v tom meste strašne páčilo. No ja by som sa doboval, keďže mám stáť ísť. Pri mori. Totálne priezračná voda. A za tento čas, čo sme na všetkých plážach boli, tak toto bolo najkrajšie. To je pravda. S tým súhlasím. Ale nie, čistá vodička, odporúčam, len trošku ostré kamene potom by som povedal. Potom sme išli do Portofina, šli sme po diaľnici, takže to bola rýchla cesta. To bolo super. A Portofino to je zatiaľ najkrajšia vec, alebo najkrajšia vec, čo som videl na tomto tripe. Malé mestečko. Ale celá cesta aj tam, ako sme zišli z diaľnice, to bolo krásne. Hej, tam to bolo super. San Margarita, alebo jak sa to volalo to predtým, to veľké. Nie? Jasné, viem. No a v tom Portofine je krásny záliv, super atmosféra. Parádne cestičky, oplatí sa tam ísť s veľkým Range Roverom určite. S Aviou. Ale aspoň všetkých roztlačíš. Aj s karavanom je to dobré. Minibus. No. Tam sme strávili hodinu, vychytali sme parkovanie, lebo je tam... Dali sme si kávičku za 5 €. Áno, kávička za 5 €. Dobrá bola. Parkovanie tam je v podstate dosť drahé. Takže sme to vychytali do hodiny, čo bolo super. Zaplatili sme 5,50 za parkovanie. A potom sme pokračovali. Kam sme Janou sme sa dali do kempu. Áno, išli sme za Janou. To bol veľmi pekný a perný a náročný, ale krásny deň. A veľa sme toho stihli. Bolo to super. A išli sme za tým za Janou, do toho kempiku. Do toho sme si mysleli, že bude najmenší kemp a malo to rozloha 4 kaňanky. A bolo tu všetko v kopcoch s výhľadom na more. Tu bude prestrih a tu bude video. Teraz. Roman, teraz. A točili sme to tam, v tom kempe, že máme výhľad na more. Hej, to isto. Ty si spravil. Ja som dával fotečky, takže... Počkajte, však ja nenahrávam.